Jeden auditor nám raz povedal, že my tie certifikácie zbierame ako Pokémonov. Ten hlavný cieľ compliance je naozaj stanoviť to, akým spôsobom celá tá firma vlastne funguje. Je to o všetkých ľuďoch, o všetkých procesoch a o všetkých operáciách, ktoré tá firma robí. Naozaj sa snažíme do toho dať tú energiu a motiváciu a takú tú ako modernosť, aby naozaj to celá firma vnímala pozitívne. Niečo, čo môže byť aj ako zábava a môže prinášať ako rôznu inováciu. Stále budeme objavovať nejaké nové rámce, nové frameworky, niečo, do čoho sa budeme musieť ponoriť, navnímať to, pochopiť to, zobrať to, niečo z toho vytvoriť a potom to predať vlastne na ten úplne celý tím. Je to neustále vylepšovanie do tej úplne maximálnej efektivity, kedy naozaj compliance vôbec nebude brzdiť žiadne operácie firmy a vôbec nebude brzdiť vývoj a všetko bude proste veľmi smooth a čím viac ľudí tu bude, ktorým bude na tom záležať, tak tým to bude robustnejšie, bezpečnejšie, efektívnejšie a proste budeme jednotka na trhu. Keď dostaneš nejakú certifikáciu od nejakej regulačnej autority, tak je to naozaj potvrdenie toho, že to, čo robíš, je správne a môžeš ďalej na tom tú firmu budovať. Sme taký ako veľký unikát na svete. V podstate tam, kam sa dostávame s tým terminálom v telefóne, robíme vlastne PCI MPOC, tak to má momentálne iba 10 firiem na svete. To je to, kam my smerujeme a to, na čo som hrdá, ako z 0 na 100. Vybudovanie sekcie, ktorá je úplne maximálne funkčná a o ktorú sa ľudia môžu oprieť a veria jej a dokážu sa na ňu spoľahnúť.